Tu je krutá pravda o biznise, ktorú ti nikto nepovie. Tvoj úspech neurčuje kvalita tvojich rozhodnutí, ale rýchlosť, za ako ich robíš. Toto je oficiálne prvý týždeň, kedy dokumentujem túto cestu, no skutočná práca začala už pred mesiacmi. Mesiace vízie, plánov, rozhodnutí. A teraz začíname tvoriť. Hneď prišla prvá výzva. Na linke Nemecko-Slovensko s mojimi partnermi riešime, kde zapustíme korene. Na jednej strane je to rýchlosť procesu a domáce prostredie, na druhej strane je to vízia globálneho trhu. A tu veľa ľudí často zamrzne. Analyzujú, hľadajú dokonalé riešenie a strácajú tak zbytočný čas. Pravda je, že neexistuje dokonalé rozhodnutie. Skutoční hráči urobia rozhodnutie a potom ho urobia správnym. Pretože v biznise nevyhráva ten, kto má najlepší plán na papieri, vyhráva ten, kto je na ihrisku a hrá. Ako sme sa rozhodli my, ti ukážem na budúce. Zostaň pri tom.